to asi o tom, že keď sa človek dostane do nejakého presvedčenia, že vidí len to svoje a ubližuje druhým, tak to asi už nie je v poriadku, ale by sa na tým asi zamyslieť. To je asi o tom tá vec. Ďalšia. Takže ďalšia vec sa volá Pocit moci. A je to vane, zmenované! Je to o tom, že ľudia majú v sebe zakorenené to, že často ubližujú slabším. Chcem vám ešte pripomenúť to, že kvôli čomu sme sa tu všetci stretli a kvôli čomu ste platili to vstupné hlavne. Je to kvôli tomu útulku pre psov. Dúfam, že na to myslíte. Tam je pes, pozdravujte sa mu všetci. No a táto vec je o tom, už sa to povedalo vlastne.